Ďalšia perkusná puška, ktorú poľovníctvo Terem dováža od Ardesy, je perkusná puška celopažba model Shenandoah. V pažbe sa nachádza schránka na perkusné zápalky. Pažba je ukončená mosadznou bodkou. Zbraň je dvojspúšť s napínačikom, perkusný zámok, mieridla, nabíjacia tyč, kovanie, ukončenie hlavne alebo ukončenie zbrane na drevenej časti je mosadzné. Mieridla. Dĺžka hlavne je 850 mm, celková dĺžka 1245 mm a váha zbrane 3,3 kg. Celopažbené zbrane firmy Ardesa.